V tomto kryptožurnáli vás bude top udalosťami posledných dní z kryptosveta sprevádzať Minco. Dobrý deň, vítajte na kanáli Kryptožurnál. Cena jedného bitcoinu sa nám už niekoľko dní pohybuje medzi 50 a 53 tisíc dolárov. Ako môžete vidieť, v predchádzajúcom týždni sa veľmi dobre darilo kryptomenám Koty a Jasmy. Robert Kiyosaki, autor bestsellerovej knihy Bohatý otec, chudobný otec, očakáva, že cena bitcoinu dosiahne 100 tisíc dolárov do júna 2024, uviedol to 18. februára na svojom Twitteri. Uznávaný autor tiež varuje pred kolapsom americkej ekonomiky a prirovnáva ho ku kolapsu Rímskej ríše. Úverová platforma Alter umožní požičiavanie luxusných predmetov na svojej platforme aj za kryptomeny na Polygon blockchaine, uviedol Davide Rovelli, poradca platformy na poskytovanie úverov krytých aktívami pre stránku cointelegraph.com. Stránka prnewswire.com uviedla, že popredná spoločnosť na trhu s derivátmi CME Group plánuje 18. marca rozšíriť svoju ponuku futures derivátov o microbitcoin euro a microether euro. Momentálne to skúma regulačný úrad. Trader s pseudoanonymným menom Old School Collection kúpil vo februári 2021 na stránke Larva Labs kolekciu 10 NFT autoglyfov. 19. februára 2024 ich predal za 5000 ETH. Podľa stránky dealnews.com mu tento predaj vyniesol zisk 13 miliónov dolárov. Spoločnosť Uniswap Labs oznámila, že používatelia môžu teraz vymieňať a poskytovať likviditu na 6 nových blockchainoch, a to aj priamo na staršom V2 rozhraní. Uniswap V2 je teraz v prevádzke aj na Arbitrum, Polygon, Optimism, Base, Binance Smart Chain a Avalanche blockchaine. Nadácia Uniswap taktiež navrhla, aby poplatkový mechanizmus odmeňoval držiteľov tokenov Uni, ktorí poskytujú likviditu a stejkujú svoje tokeny. Po tejto správe sa cena Uni zvýšila o 50%. Končí eBay s NFTčkami? Spoločnosť eBay získala v júni 2022 spoločnosť NFT Marketplace Known Origin. Vzťahy medzi oboma spoločnosťami sa údajne narušili. Stephanie J. obchodná a strategická riaditeľka odstúpila a 30% Web3 tímu bolo prepustených. Táto správa bola zverejnená na stránke nftgators.com. Ferrari akceptuje Dogecoin ako platobnú metódu. Integráciou Dogecoinu chce Ferrari rozšíriť svoju atraktivitu pre tých, ktorí boli úspešní v sektore kryptomien. Článok s touto informáciou bol uverejnený na stránke techedia.com. Stránka coindesk.com uviedla, že francúzsky futbalový gigant Paris Saint-Germain sa stane validátorom blockchainu Chiliz Chain. Spoločnosť PSG sa zaviazala reinvestovať všetky príjmy získané z validácie siete do spätného nákupu fanúšikovských tokenov PSG s cieľom podporiť sebestačnú digitálnu ekonomiku v prospech používateľov. Mám pre vás pár tipov a obchodov na nasledujúce dni. Predtým vás ale chcem upozorniť, že informácie v tomto videu neslúžia ako finančné poradenstvo. Ak zainvestujete financie na základe informácií zverejnených v tomto videu, robíte tak na vlastné riziko. Vždy si urobte aj vlastný prieskum predtým, ako sa rozhodnete do niečoho investovať. Práve počas prípravy tohto videa Bitcoin vyšiel takmer na hranicu 55 tisíc dolárov a je tu ešte jedna dôležitá správa. Spoločnosť IgentX sa stala členom Nvidia Developer programu. Táto správa je veľmi bullish pre AIX token. Urobte si vlastný prieskum a investujte len na vlastnú zodpovednosť. Mám tu pre vás aj jeden signál a to je Token Cake. To je už na dnes všetko a teším sa na budúce.